Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknova a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o jave, ktorý trápi množstvo Slovákov. Až 30% slovenskej populácie sú alergici. Alergie majú rôzne druhy, vyvolávajú ich rôzne podnety a dnes sa s nimi, o nich budeme rozprávať s pánom profesorom, imunologom, alergologom, pánom profesorom Milošom Jeseniakom. Dobrý deň, prejem. Dobrý deň. Pán profesor, ako vlastne alergia vzniká? Čo je to za jav? Alergia sa zaraďuje medzi ochorenia, ktoré sa odborne nazývajú ako imunopatologické stavy. To znamená stavy, pri ktorých imunitný systém z nejakého dôvodu neplní tú, tú svoju hlavnú funkciu a to je udržiavanie rovnováhy. To znamená, alergie patria do kategórie tzv. hyperaktívnych stavov, to znamená stavov, pri ktorých imunitný systém nadmerne reaguje. A keďže sú to alergie, tak imunitný systém nadmerne a neprimerane reaguje voči rôznym podnetom z vonkajšieho prostredia. ten základný rozdiel medzi alergikom a nealergikom je taký, že alergik vyhodnocuje podnety z vonkajšieho prostredia, môžu to byť potravinové antigény, môžu to byť pele, roztoče, môžu to byť napríklad lieko antigény a podobne. Alergii vyhodnocuje a jeho imunitný systém ich vyhodnocuje ako niečo zlé, niečo, čo ohrozuje človeka a začne proti ním reagovať. Práve tá nadmerná aktivita toho imunitného systému je zameraná, aby sa odstranil alebo zlikvidoval ten podnet. Bohužiaľ, tá nadmerná reaktivita nevedie k zlikvidovaniu podnetu, ale vedie k uklínskym prejavom Daného alergického ochorenia z rôznych orgánových systémov. Čiže ako ste povedali, môže to byť alergické prejavy z kože, môže to byť alergické prejavy zo strany tráviaceho traktu. Toto je veľmi typické skôr pre deti. A potom sú to klasické alergické prejavy z dýchacích ciest a to je najčastejšia forma alergického ochorenia v dospelosti a v puberte. Keď ste spomínali, že sú to vlastne reakcie na podnety z vonkajšieho okolia, je to aj dôvod, prečo počet alergikov pribúda, prečo počet alergíí rastie? Áno, za nárastom alergí je niekoľko faktorov, ich tých faktorov je veľa, teda. samozrejme za tým genetika, ale keď genetika sa nemení tak dramaticky rýchlo, ako sa mení výskyt alergického ochorenia, tak genetika, genetická informácia v populácii sa mení v priebehu stáročí až tisícročí, Čiže genetická predispozícia je iba jedným z faktorov. My vieme, že ak sú obidva rodičia alergici, to riziko pre dieťa, že sa stane alergikom, je približne 40 až 70 Zaujímavé je to, že ak je matka alergička a otec nie, tak to riziko je vyššie, ako keď je otec alergika a matka nie. A to je, máme opäť rôzne biologické vysvetlenia. Takže ale genetika je jedna iba z dôležitých faktorov, ale oveľa dôležitejší v posledných rokoch a najmä keď vidíme ten dramatický náraz alergických ochorení, už len pre zaujímavosť, keď sa pozrieme na začiatok 20. storočia, zámerne hovorím 20. storočia, lebo to považujeme za relevantné z hľadiska nejakých hodnoverných epidemiologických dát, keďže vtedy v podstate začalo vedecky publikovať a dávať dokopy aj takéto dáta. Tak na začiatku 20. storočia sa opisovala alergia alebo alergické ochreňa asi u 5, maximálne 10% populácie. Dnes je to 30, v niektorých krajinách už je trošku viac a predpokladáme, že v priebehu niekoľkých rokov sa alergické ochorenia budú týkať polovice populácie. Čo je zaujímavé, taký ten ako keby predvoj pred tým je, že keď urobíme u vybraného počtu ľudí napríklad kožné testy, alebo vyšetríme špecifické protilátky tríly E voči vybraným alergénom, tak polovica z nich bude už reagovať ale nemusí každý z nich aj klinicky reagovať. To je veľmi dôležité. Aj tu si povedať, že jedna vec je sú výsledky laboratórnych uh -huh. testov, jedna vec sú výsledky kožných testov a druhá vec je tá reálna klinická reaktivita. To príle. je práve úloha toho alergológa, aby nielen testoval a vyšetroval, aby dal do súvisu to, čo nájde v testoch s tým, čo klinicky robí ťažkosti u pacienta. Preto tá alergológia dnes je taká naozaj detektívna práca a aj v tej alergológii prichádzajú nové vyšetrovacie metódy, nové testy, ktoré tí alergológovia musia zvládnuť a musia vedieť, ako ich interpretovať. Takže, aby sme sa vrátili, je to genetika, potom sú to faktory vonkajšieho prostredia, to je asi najdôležitejšie, pretože prostredie sa mení, veľmi zásadným spôsobom vplýva na, na výskyt alergických ochorení, napríklad znečistenie prostredia, rôzne škodliviny vo vzduchu, niektoré chemikálie v potravinách a cigaretový dym je veľmi dôležitým induktorom alergického zápalu. No a to čo sa samozrejme ešte k tomu prispieva prostredie aj zmeny klímy, keď si povieme, že ako sa tu už môže týkať alergických ochorení, no mení sa to najmä a týka sa to najmä z hľadiska predlžovania napríklad vegetačnej pelovej sezóny. sezóny, pelovej mm -hmm. sezóny. 10 20 rokov dozadu brezová sezóna trvala maximálne 2 mesiace. Dneska brezová sezóna nastupuje skôr a trvá minimálne o mesiac dlhšie, čiže tie 3-4 mesiace. Trávová sezóna začínala štandardne v máji. Dnes máme alergiku, čo má v ťažkosti už v apríli. A dostávajú A sa je... nám sem aj rastliny, ktoré nám tu nerástli A to vlastne. je to najdôležitejšie príspevok mm. prostredia. Tým, že sa otepluje, tak sa presúvajú do vyšších polôch aj rastliny, ktoré nerobili do nedávna ťažkosti u nás. Takým najdôležitejším, dokonca sa to považuje za európsku hrozbu, je Ambrózia. Ambrózia je veľmi invazívna burina, ktorej sezóna je práve v lete. A ambrozia donedávna robila ťažkosti iba v južných častiach Slovenska, ale dnes sa presúva už aj do stredných poloha, čo skoro očakávame, že bude vyvolávať ťažkosti aj v severných oblastiach Slovenska. Keď sme, pán profesor, hovorili, že je to do istej miery dedičná záležitosť, môže alergia vypuknúť kedykoľvek počas života? A prečo? Áno, to je, to je práve to vysvetľovanie vplyvy prostredia, pretože každý zase nejak, nesie nejakú genetickú informáciu. Dnes vieme, že alergické ochorenia nie sú monogénové. To znamená, nie sú ochorenia, ktoré by vyvolávali iba jeden konkrétny gén. Sú Hovoríme, že sú multifaktorálne alebo multigénové, ak sa budeme baviť o tej genetickej predispozícii. To znamená, je veľa génov, ktorých zmeny, nejaké drobné variácie prispievajú k tomu, že daný človek bude mať väčšie riziko alergii. Paradoxne môže byť aj opak, že u niektorých ľudí na základe genetických informácií sa alergia za celý život nevyvinie. Aj takýto protipolo existuje. To je minoritná záležitosť, mm -hmm. skôr sa rozprávame o tej druhej časti. To znamená, máme tu istú genetickú predispozíciu. Podľa intenzity tej genetické predispozície budeme očakávať prejavy už časné. Ak tá genetická predispozícia nebude taká intenzívna, tak ak sa prejavia alergie v hoci ktorom veku, tak tam bude dôležitý vplyv vonkajšieho prostredia. A to vonkajšie prostredie pôsobí tak, že mení nie štruktúru tých nukleových kyselín v našich jadrach, to je to práve tá genetická informácia, ale bude upravovať povrch týchto nukleových kyselín, bude rôzne chemicky modifikovať nukleové kyseliny, čo v konečnom dôsledku bude vplývať na prepis napríklad prozapalových a proalergických génov. Preto sa dnes môže stať, že alergikom sa môže stať aj 40, 50, 60 ročný človek, ktorý nemal ťažkosti celý život, alebo ich mohol mať prítomné, ale boli veľmi také diskrétne, že si ich ani neuvedomoval. Ani A v istom okamihu pri kumulácii tých rôznych zmien, či už na úrovni jeho nukleových kyselín, na úrovni jeho buniek, ale aj na úrovni prostredia, proste to k prejavom alergického ochorenia. Na druhej strane, predisponovaní ľudia a deti majú veľmi často skoré prejavy alergie. My Koľko percent o... alergikov sú deti? Myslím, že je to dosť vysoké číslo. Áno, u detí sa popisuje, že, že z, z detskej populácie až 40% alergikov, ale máme tu tie skoré formy alergie, ako je potravinová alergia, ako sú formy, ako je atopický exém. A tieto prejavy u podstatnej časti detí ústupia, alebo sa nadobudne tzv. neskorá tolerancia voči danej potravine. Taká typická potravina na kravské mlieko alebo to môže byť aj vaječná alergény. To je typická alergia detského veku. Takáto alergia sa veľmi raritne vyskytuje u starších mm -hmm. detí a už dospelých sa prakticky nevyskytuje až na pár výnimiek, aj keď tiež taká drobná poznámka sú práce, ktoré ukázali, že z, z 20 ľudí, ktorí si myslia, že trpia na nejakú potrebnú alergiu, reálne má jeden. To znamená, že často tie alergické ochorenia, ak sú nie správne diagnostikované, tak môžu byť úplne iného podnetu a vôbec to nemusí byť alergia. Takže práve preto je dôležité v prípade pozdenia na nejakú formu alergie navštíviť špecialistu, v tomto prípade je to špecializácia klinický imunológ, alergológ, Napriek tomu, že tých ambulancií pomerne dosť na Slovensku máme prepracovanú sieť a alergológia v Československu sa, sa teší dlhej tradícii. Dokonca boli, boli obdobia, kedy si dovolím tvrdiť, že imunoalergológia v bola najlepšia v Európe. Bohužiaľ, tam sme neostali v tejto úrovni. Často sa stáva, že tie naše ambulancie sú zahltené problémami, ktoré vôbec nepatria do našich kompetencií alebo vôbec nemajú chodiť k nám a preto potom niekedy opticky chyba priestor pre právy alergikov. A snažíme sa to meniť. Snažíme sa modernizovať náš odbor. Máme mnoho ľudí, mladých, ktorí sa pripravujú v, tejto, v tomto odbore špecializačným štúdiom. Takže pevne verím, že tá situácia sa bude iba zlepšovať. Tak, to je naozaj zrušovať. dobré, lebo to v rôznych oblastiach medicíny u nás tak nie je. Keď v, teda sme hovorili, že teda naozaj tie prejavy alergie sú často skoré už u detí, môže dospelý človek, ktorý je alergik a chce mať dieťa, urobiť aspoň niečo preto, aby to dieťa tie prejavy alergie nemalo? Môže on aktívne do toho ne ako vstúpiť? Áno, veľmi dôležitým, dôležitým dôležitou súčasťou nášho odboru, alebo ten odbor klinické imunológie a alergológia sa v priebehu tých 10 ročí menil. Vytvárali sa nové pododbory. Dneska máme samostatnú imunológiu, ktorá výrazným spôsobom sa venuje náme poruchám imunity. Máme napríklad klasickú alergológiu, ktorá lieši alergické ochrania. Dneska veľmi zaujímavým odborom je preventívna alergológia, alebo ekoalergológia. A to je Časť nášho odboru, ktorá spolupracuje s environmentálnymi vedami, s genetikou a s inými odbormi príbuznými, ktorá sa snaží v podstate identifikovať postupy, akými by sme vedeli preventívne pôsobiť pred vznikom alergických ochorení alebo už do toho rozbehnutého vlaku vstúpiť, napríklad keď už má človek alergické prejavy, akým spôsobom ich vyliečiť. Z hľadiska samotných preventívnych postupov je ich niekoľko, nie ich veľa, bohužiaľ. A viaceré z postupov, ktoré sa skúšali alebo sa stále skúmajú, priniesli skôr kontroverzné výsledky, nemáme jasné odporúčania. Ale niekoľko postupov predsa je dokázaných a overených tým prvým najdôležitejším je absolútna, absolútna exklúzia pasívneho fajčenia pred narodením aj po narodení. To znamená, to znamená, že mamička by nemala v žiadnom prípade fajčiť nielen pred narodením dieťaťa, ani po narodení dieťaťa. Je dôležité vyhybať sa zafajčenému prostrediu. Totiž to je dokázané, že fajčacá mamička zvyšuje riziko alergického ochorenia u dieťaťa asi 15 násobne. Okay. Najmä ak to dieťa je rizikové, že, že má rodinu, rodiny výskyt alergii. Čiže pasívne fajčenie veľmi dôležitá. V tom kontexte treba povedať, že aj rôzne snahy, ako zastaviť klimatickú krízu, znížiť znečistenie ovzdušia, sú v podstate tiež súčasťou tých preventívnych opatrení, ale skôr na úrovni globálnej a spoločenskej, a nie na úrovni konkrétneho individuálneho jedinca. Jasná, ale teda minimálne. prevencia pasívneho fajčenia, Ďalším dôležitým postupom v útlom veku, ale ten má tiež svoje obmedzené, obmedzené fungovanie je dojčenie. Dnes mm. sa ukáže, že materské mlieko je veľmi dôležitou súčasťou prevencie, najmä skôr i alergie. Ako tento dieťa rastie, tak reálny a preventívny vplyv materského mlieka dojčenia naozaj slábne, to treba reálne priznať, ale ak je dieťa dojčené minimálne teda tých 6 mesiacov, optimálne aspoň 1 rok, tak má to istý preventívny vplyv nad výskytom alergických ochorení. Z tých ďalších vecí, ktoré sa skúmajú a ktoré sú čiastočne overené, je zabezpečenie vitamínu D počas gravidity, poliniasilných mastných kyselín, svoju úlohu pravdepodobne hrá aj z inok, Mm. A nemenej dôležité očkovanie. Dneska sa naozaj ukazuje, že napríklad očkovanie vybranými vakcínami dokáže znížiť riziko ťažkých fóriem astmy a ťažkých fóriem exému v neskôršom živote. Ale Nikto z tých, niektoré, žiadne z týchto opatrení nie je univerzálne, nefunguje na 100% a prevencia alergického ochorenia je naozaj skôr e, súborom viacerých opatrení, ktoré vieme urobiť a ktoré vieme dokázať. Prevenciou predpotrebnou alergiou, napríklad využitie tzv. okna tolerancie je to čas medzi ukončeným 4. mesiacom a 8. mesiacom života, kedy to črevo dieťaťa a jeho imunitný systém je pripravený spoznávať a budovať si toleranciu, čiže v tomto veku by malo dieťa optimálne popri dojčení dostávať všetky typické potraviny pre danú geografickú oblasť, aby sa ten jeho systém s nimi stretol a začal si budovať toleranciu. Pre deti, ktoré nemôžu byť dojčené, je stále odporúčaný postup využívať v prvých mesiacoch života tzv. hypoalergenné mlieka. To sú také tie náhrady mliečnej, form, mliečnej výživy, Forma ktoré výkon. majú skrátku HA na konci. Budem trošku skeptický, asi ma niektorí nebudú mať za to rádi, ale tie posledné dôkazy, že by to naozaj veľmi fungovalo nie sú. Bohužiaľ treba povedať, že mnohé odborné spoločnosti sa dnes odklaniajú od tohto postupu. Ak podávať hypolargené mliečne formuly, tak prvé 4 mesiace, ale nie dlhšie. Práve preto, lebo je tamto okno, kedy to dieťa hmm. skutočne má, má skúšať. Keď sme hovorili o tom, že tie alergické prejavy sa naozaj môžu v, ako keby meniť ich intenzita, je to tak, že sa naozaj mení tá odpoveď toho organizmu a keď človek alergicky zareaguje na nejaký podnet, má sa už považovať za alergika na, na daný podnet? Teda? Základným, základnou definíciou alergie je, že to je... Nadmerná reaktivita imunitného systému, ktorá je reproducibilná alebo reprodukovateľná. To znamená, že vždy keď sa človek stretne s daným podnetom, tak zareaguje alergicky, aj keď intenzita tej alergické reakcie môže byť rôzna. Je na to hrá opäť úlohu veľmi, veľmi, veľmi veľa faktorov. A môže to byť v prípade pelových alergikov intenzivita pelovej sezóny, alebo máme pelové sezóny, ktoré sú slabšie, alebo naopak tie, ktoré začínajú veľmi rýchlo a hru z prúdka, napríklad tento rok je to brézová tráva sezóna, ktorá je veľmi je to intenzívna, to skorá. veľmi skora a veľmi, veľmi, rýchla. Hneď v úvode, keďže sa dramaticky oteplilo, tak veľmi rýchlo došlo k vypeleniu tých rastlín a veľmi vysokému a rýchlemu náhrastu pelových zrn vo vzduchu. Čiže toto je jedna z vecí. A v prípade potravinovej alergie to môže byť opäť množstvo toho podnetu, ktorý je zloženie danej potraviny. Je dokázané, že napríklad niektoré druhy potravín napríklad jablka sa môžu líšiť vo výskyte a koncentrácii toho hlavného alergénu, ale to platí aj pre iné alergény. Dokonca je zaujímavé, že v prípade mnohých potravinových alergín, alergí sú rozdiely medzi jednotlivými časťami Európy, kde opäť hrá úlohu to, to, prostredie. Napríklad alergia u nás na broskyňu je väčšinou iba neškodného charakteru, že človek, veľmi typicky brezový alergik, skrižne reaguje na broskyňu. Ale ak je to broskyňový alergik v Španielsku, vzhľadom na aj zloženie stravy, ako aj celkové prostredie, tak tam často reaguje ťažkými formami alergických reakcií. To platí aj pre jablko. V Taliansku jablko často vedie k ťažkým reakciám, u nás je to skôr opäť pre skrižnej reakcie z brezov. Čiže tých podnetov je veľmi veľa. Navyše máme aj tzv. sumačnú alergiu, že musíte mať napríklad potravinu a nejaký iný podnet. Môže to byť zvýšenie telesnej teploty, fyzická aktivita, športová aktivita, môže to byť nejaké nejaká skupina liekov, môže to byť alkohol, kde kombinácia... že človek iba zjedanú potravinu, alebo iba má tento podnet sa nič nedie, ale keď sa to spojí v krátkom časovom intervale, tak sa môže rozvinúť alergická reakcia. Tých podnetov je veľmi, veľmi veľa a môže sa stať, že účasti alergikov sa reaktivita na niektoré podnety časom alebo prechodne zmierni, ale obvykle potom časom dochádza opäť k objaveniu sa týchto klinických prejavov. Sú so ľudia, ktorí sú multialergickí? Áno, hovoríme o polialergii, to je presnejší výraz, čiže polyalergický je... musíme rozlišovať dve, dva termíny, to je polireaktivita a polialergia. Pretože polireaktivita vyznačuje uh, fenomen, že nájdeme viacero kožných testov pozitívnych, nájdeme viacero špecifických protilátok v laboratórnom vyšetrení pozitívnych. A polialergia je, že z týchto podnetov, ktoré sme našli laboratórne alebo v kožnom testovaní, čas vyvoláva reálne alergie. Áno, máme aj deti s, s polialergiami alebo multialergiami, alebo u potravín hovoríme o multiproteinové alergii. To znamená, že to dieťa napríklad reaguje na mnohé potravinové antigeny, mnohé potravinové bielkoviny, lebo najčastejšou, najčastejším alergénom sú bielkoviny. Hej, cukriek mm -hmm. samé o sebe len málo kedy vedú k alergickým prejavom. V podľa toho, čo sa dozvedáme často aj z tlače, z rôznych médií, existujú alergie naozaj ako keby úplne na všetko. Niektoré sú ako keby až vymyslené, že alergia na vodu existuje napríklad kožná. Sú už všetky alergie preskúmané, trúfali by ste si povedať, alebo teda zistené, alebo sa môžu napríklad objaviť nejaké úplne nové v budúcnosti. Ako to podľa vás je? Áno, alergické reakcie sú opísané skoro už na všetko. Napríklad existuje, sú údaje o alergii na Facebook, na sociálne siete. To bol prípad mladého človeka, ktorý pri otvorení si svojej skránky dostal astmatický záchvat, ale skôr tam je tá psychický aspekt alergického ochorenia, yes. ale to len na odľahčenie. Mnohé alergie sa o nich hovorí a neexistujú. Napríklad mm. alergia na chlad. Alergia na chlad neexistuje. Bohužiaľ, mnohí ľudia, na často naši pacienti ako prvé, keď sa ich opýtame, že na čo ste alergický, tak na chlad. O, alergia a náklad existujú iba v podobe tzv. chladovej žihlavky. To znamená, že keď sa stretnem so studeným prostredím, tak sa mi na koži objavia o, tak tie klasické tie prejavy žihlavky ale alergia na chlad z dýchacích ciest je iba prejavom nešpecifickej reaktivity dýchacích ciest na zmeny ich fyzikálne prostredia. A to ochladenie vedie k tomu, že tie alergické zápalené dýchacie cesty, kde alergén je iný, ale nie je to chlad, reaguje proste napríklad kašlom alebo tvorbou vodnatého sekretu z nosa. Čiže napríklad alergia na chlad ako taká neexistuje. Alergia na vodu ako taká neexistuje, ale existuje opäť tzv. akvagénna žihľavka. To znamená, keď človek sa stretne jeho koža s vodou, tak sa môžu objaviť prejavy žihľavky. Ale skôr to nie je klasická alergia, je to iba hyperaktivita kožných buniek. Takže tých alergí je veľmi veľa. Objavujú sa aj nové, objavujú sa nové druhy potravín, ktoré konzumujeme. Aj v našom jedálničku sa objavujú potraviny, ktoré sme tu ešte donedávna vôbec nemali. A v súvislosti s tým sa samozrejme objavujú alergické reakcie na rôzne exotické ovocia, na rôzne exotické netradičné potraviny, ktoré sme tu nemali čiže výpočet alergénov bude stúpať, čo je veľmi dôležité. My aj v tých notlivých zdrojov alergénov, pretože napríklad jablko si musíme alebo arašid si musíme predstaviť ako, ako taký balík, v ktorom je viacero Komplex. alergénov, mm -hmm. pretože nie je to iba jeden jediný alergén. My alergény rozdielujeme na hlavné a vedľajšie. Hlavný alergén je taký, na ktorý reaguje aspoň polovica alergikov na daný, na daný podnet, napríklad polovica alergikov na arašid, reaguje na aj hlavný alergén, ktorý sa označuje ako ARAH1, ale tých mm -hmm. alergénov je niekoľko. A Niektoré sú nebezpečnejšie, niektoré sú menej nebezpečné. Práve na to máme nové diagnostické metódy, ktoré dokážu odhaliť, na ktorý ten alergén je človek reaktívny. Čiže nie je alergia na ako alergia na Áno, napríklad môže byť opäť skrižná reakcia s brezou, kde ten človek principiálne nie je ohrozený závažnými reakciami, skôr ho bude svrbieť dutinová, dutina ústna, budú, budú mu opuchať pery, ale nebude hrozí systému alergická reakcia. Ale ak je to alergik na na ten hlavný, práve ten spomínaný ARH 1 tak tam naozaj hrozí anafalatická reakcia. Čiže to sme si možno už aj čiastočne odpovedali na to, prečo niektorí ľudia reagujú touto systémovou alergickou reakciou a u niektorých je tá, ale, je tá reakcia miernejšia, že sa v úvodzovkách s tou alergiou dá žiť a neohrozuje ich život natoľko, ako niektorí alergici napríklad na hmyzie uštipnutie, že potrebujú epipen, potrebujú adrenalin nosiť pri sebe, aby nezomrali. Mm -hmm. No, e, alergia na blánokrydlých hmyz, ako sa to správne označuje je alergia na, to je tiež terminologicky, sa presne musí používať termín bodnutie, lebo to je bodavý hmyz, on nejštípe, on bodá. A to je veľmi zaujímavé, že v podstate podstančia časť z populácie sa stretne s takýmto akoby podnetom, že ho bodne osa alebo včela. Našťastie podstatná časť populácie reaguje iba výraznejšou lokálnou reakciou. Ak sa táto lokálna reakcia časom zväčšuje, tak samozrejme treba tomu venovať pozornosť, ale časť tých reakcií vôbec nie je alergická. Je to reakcia, toxická reakcia mm -hmm. na to, čo obsahuje aj. ten jed mm -hmm. v čeli alebo osy, Aj to sa môže líšiť v priebehu roka, lebo aj tá sila toho jedu je rôzna v rôznom vegetačnom období. A čo je dôležité, že ale čas pacientov s alergiou na osu alebo včelu je naozaj životne ohrozená formou teda systémové alergické reakcie, pri ktorých môžu zomrieť tí pacienti. Ročne u nás, bohužiaľ, zomera na takúto formu niekoľko ľudí. Nie ich našťastie veľa, ale je to niekoľko ľudí. Uh, len pre zaujímavosť celosvetom meradle je smrť uh, v produktívnom veku na bodnutie osov včelov v zahraničí, napríklad na Sršňa alebo niektoré druhé mravcov, napríklad v Amerike, jedno z najčastejších príčin umrti mm. v produktívnom veku ale aj tu máme dobrú správu, ak pacient reaguje takouto reakciou, tak máme možnosť ako vyliečiť a to je alergenová imunoterapia. O alergenovej imunoterapii by som bola veľmi rada, keby sme si naozaj podrobnejšie povedali možno jednak, čo je jej princíp a za druhé, či sa tým dá alergia naozaj vyliečiť a či každá alebo len zmierniť. Liečba alergických ochorení má štyri základné piliere. Vždy ale musíme brať do úvahy, aká forma alergie to je a na aký alergie. Mm -hmm. Základ je samozrejme edukovať pacienta. Povedať, možno na to že ste alergický, tomuto sa musíte vyhýbať, buď absolútne, čo znamená aj stopové množstvo a práve preto slúži detálny opis aj stopových množstiev niektorých antigénov v potravinách. Čiže má to zmysel. Áno, to je práve kvôli tomu, že tí alergici, čo reagujú na stopové množstvo, napríklad raždový alergenov, naozaj si na to musia dávať pozor. Edukácia môže pozostávať aj z toho, ako sa vyhýba danému alergénu alebo ako znižiť jeho výskyt v prostredí. My odporúčam napríklad roztočovým alergikom, čo majú robiť alergikom na plesňové alergény, že napríklad majú vetrať, nemajú sušiť vlhké, o, prádlo po oprati v domácom prostredí a podobne, aby znížili výskyt práve plesní, nemajú chodiť do nejakých pivnic pivníc a podobne, kde je vysoký výskyt plesňových alergény a podobne. Treba ale reálne povedať, že preventívne opatrenia alebo tzv. eliminačné opatrenia pri inhalačných alergiách sú veľmi, veľmi chábe, moc mm -hmm. nepomáhajú. Môžeme znižiť výskyt roztočov tým, že budeme používať vysávače s filtrom, že ráno tú posteľ nezastelieme, ju dobre vyvetráme, že budeme používať protiroztočové povlečenie kuberce, a tak ďalej. O, niektoré z tých opatrení sú také nádnesené oni sa už vôbec v podstate mm. neodporúčajú, lebo sa nejaký veľký efekt ne, nepotvrdil. Takže to je prvá vec edukovať toho pacienta že aký je typ alergie, aké je riziko závažných reakcií, čo má robiť, ako sa vyhyba danému alergenu. Pri ose včela vieme, že to nie je veľmi možné. Nemôže, nemôže byť pacient s, takýmto, s takouto alergiou od marca do, do oktobra doma a nevychádzať von. Aj tam ho aj, môže už tipnúť koniec Druhý, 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 pilier je, je antialergická liečba, tá bude lokálna, to znamená, keď spreje do nosa, kvapky do očí, inhalčné spreje pri astme, krémy na kožu, pri exeme alebo to môže byť forma systémová, ako sú napríklad antihistamenika, ktoré sú najčastejšou formou antialergické liečby. Tu je tiež veľmi dôležité, že liek, lieky na liečbu alergii sú moderné a sú bezpečné a majú minimum nežadúci účinkov. To je práve výsledok mnohoročných výskumov v oblasti farmaceutického priemyslu. Ďalším nástrojom, veľmi dôležitým pilierom je ešte mimochodom veľmi dôležité pri tých liekových formách, aby sme pacientovi vysvetlili, ako to má užívať, akým spôsobom napríklad si podávať kvapky do nosa, kvapky do očí, ako ich skladovať, ako používať inhalátory na astmu. Lebo môžeme mu dať aj najlepší liek, keď ho pacient nesprávne používa alebo neužíva, tak samozrejme to nebude fungovať. Na účasti alergikov máme možnosť už spomínané alergenovej imunoterapie, to znamená postupu, ktorým vieme tú alergiu zásadným spôsobom zmierniť, znížiť alebo dokonca odstrániť. A tu veľmi závisí od toho, aký typ alergie to je. Alergenová imunoterapia je v súčasnosti určená prednostne na inhalačné alergie, to znamená vybrané najčastejšie je to roztoče, môžu to byť jarné dreviny ako je breza, môžu to byť trávy, u nás najdôležitejšia je timotejka, potom to môžu byť niektoré buriny ako je ambrózia, ako je palina, po prípade niektoré minoritné alergény. Len tu sme limitovaní tým, že nie každý z týchto alergénov má aj dostupný vo forme alergénovej imunoterapie. Čiže toto hrá veľmi dôležitú úlohu. Alergénová imunoterapia je postup, ktorý je založený na pravidelnom podávaní konštantného množstva daného alergénu, ktorý vyvoláva ťažkosti u pacienta, minimálne po dobu troch rokov. A tým pravidelným podávaním v podstate naučíme ten imunitný systém si vybudovať ako keby toleranciu. A naozaj sa, sa podarí u časti pacientov, a aj vyliečiť danú alergiu. Preto je ale dôležité takýto postup aplikovať čo najskôr optimálne u detí po 5. roku života, a to je veková limitácia pre použitie väčšine, formy alergenovej imunoterapie, pretože keď už sa rozbehne ten alergický proces a vidíme, že alergik je alergický na viacero alergenov, málo kedy vieme zvládnuť všetky alergeny touto formou, lebo by musel užívať 3-4 druhy alergenovej imunoterapie, keďže kombinácie neexistujú momentálne až na pár výnimiek. Takže to je ďalšia dôležitá vec, presne zdiagnostikovať daný alergén. Ak existuje v forme alergénovej imunoterapie, tak pacientovi ponúknuté možnosti sú možnosti v podobe tabletiek pod jazyk, rostokov alebo kvapiek pod jazyk a v podobe inekcií, Opäť podľa toho, čo pacient preferuje a podľa toho, aký alergén máme dostupný v konkrétnej forme. Dôležité ale užívanie minimálne tie 3 roky. Mm. Takáto liečba dokáže u časti pacientov nielen zmierniť prejavy, ale absolútne odstrániť alergické prejavy. Veľmi dôležitý postup je aj taký, že, že, táto liečba zniží spotrebu klasické antialergické liečby, že pacient zistí, že nepotrebuje toľko sprejov, kvapiek do očí, nepotrebuje užívať antihistaminika tam práve tak, čo má smerovať. Dôležité sú ďalšie dva aspekty tejto liečby. Ona znižuje riziko rozvoja astmy. Mm. alergik je, je vstupnou bránou do toho, že sa u neho môže často vyvinúť astma. A samozrejme znižuje sa riziko ďalších nových foriem alergií. To je v prípade inhalačných alergii. Tie alergeny, ktoré máme k dispozícii, som vymenoval. Sú to roztoče, sú to trávy, sú to jarné dreviny, je to stuburiny, čiže breza, ambrózia. A momentálne máme k dispozícii už aj alergenú imunoterapiu na alergiu na mačku a psa, čo je veľmi dôležité a očakávame príchod plesňových fóriem alergii. Ďalšou oblastou, kde sa používa alergenová imunoterapia s veľkým úspechom, je práve alergia na osu a včelu tá je iba vo forme podkožných inekcií podáva sa minimálne 3, ale optimálne 5 rokov, máme pacientov, ktorých podávame celoživotne. A to je veľmi dôležitá liečba, lebo tá život zachraňuje. My momentálne... Čiže dokáže zabrániť tej systémovej alergii? U nás máme momentálne v našom centre liečení skoro 60 pacientov hmm. a za tento rok máme už minimálne 20 expozícií, či už boli bodnutí a nikto nereagoval takou systémovou reakciou, tak čo je veľmi skvelý. dôležité, čo je super. Čiže ten pacient síce musí, ďalej nosiť to adrenalinové pero ale je, je absolútne vo väčšej pohode, lebo nemusí sa obávať, že keď ho aj niečo bodne, tak sa nič zasadne nemusí stať. Tretia veľká oblasť, kde sa využíva alergenom a imunoterapia, zatiaľ veľmi skôr experimentálne potrebná alergia. Mhm. Momentálne už existujú a už aj na prvých európskych a svetových kongresoch boli predstavené tieto terapeutické možnosti. Napríklad pre liečbu a rašidové alergie sú, sú vytvorené kapsulky, ktoré obsahujú presne konštantné množstvo hlavného alergénu a rašidov, ktoré v podstate pri pravidelnom podávaní dokážu zvýšiť prach tolerancie. V prípade tej to nie je také jednoduché. U malakov sa to podarí vyliečiť, ale tým, že pacient pravidelne užíva ten alergén, minimálne sa môže prestať obávať toho, že keď si je stopa že bude reagovať. Dokonca existuje pre arašidy aj forma náplasťová, že si nálepí na pláz, na kožu, kde sa opäť dokáže zvýšiť tá tolerancia, ten prach tolerancie. Rádovo to môže byť od stopových množstiev, sa pacient dostane na úroveň, že stoleruje napríklad 4-5 arašidov, ktoré môže zjesť a nebude reagovať. Čo je pomerne zásadné, to je, to je lebo minimálne nemusí sledovať tie stopové množstva, ktoré sa vyskytujú. Ale toto je ešte v plienkach, bohužiaľ. No. Ja, Existujú nejaké o, o, známe nežiaduce účinky takejto liečby? Samozrejme, my podávame daný alergen, ktorý u pacienta vyvoláva ťažkosti, čiže my musíme pacienta po podaní odsledovať, minimálne po prvom podaní. V prípade subkutanej liečby, či podkožnej, každé podanie musí byť v ambulancii imunoalergologa a pacient je 30 minút odsledovaný. Je to kvôli tomu, že u niektorých fóriem alergii, napríklad sa včela, sa môže aj pri tejto liečbe vyskytnúť systémová alergická reakcia, ale je to relatívne zriedkavý vedľajšia úloha. My práve o tom pacientom vždy povieme, preto ostávate u nás sledovanie, aby sme vedeli zareagovať. Môže sa vyskytovať v prípade podkožnej liečby lokálne reakcie, také začervenanie, svrbenie a podobne. Čo máme dokázané my, ale aj zo štúdií to vyplýva, že pri v pravidelnom podávaní aj táto lokálna tolerancia sa zlepšuje a tie lokálne prejavy ústupia. V prípade sublingválnej, čiže podjazykovej imunoterapie, je väčšinou v úvode u podstatnej časti pacientov prítomné takéto svrbenie v dutine ústnej, takéto nepríjemný pocit, pocit opuchu hrdla a podobne. Ale aj to sa dá zmierniť a časom to ustupuje. Ale základná tá najdôležitejšia informácia je, že veľmi raritne sa môže vyskytovať systémová alergická reakcia. Mm -hmm. Práve preto tú liečbu musí indikovať alergológ musí byť pacient odsledovaný minimálne po prvom podaní v ambulancii, aby sme vedeli, že či pacient ju toleruje alebo nie. Ak sú tam nejaké lokálne vedľajšie príhody, tak takého pacienta si potom častejšie voláme, snažíme sa s ním pracovať, sú rôzne postupy, ako zmierniť tie lokálne prejavy. Ak pacient vydrží, tak ten efekt tej bude je naozaj dobrý. To je skvelé. Pán profesor, čo napríklad ľudia, ktorí oh, sa správajú opačne, že si povedia, tak tomu alergologovi aj tak dlhá čakacia doba, ja si zoženiem nejaké antihistaminikum, prežijem ten čas, kedy mi je zle, alebo teda, neviem, keď sa stretnem s nejakým psom, tak si proste niečo dám a viac to neriešia. Je toto správny postup? Je to jedna z možností, Bo mm -hmm. bohužiaľ to reflektuje ten te čakacej doby v našich ambulanciách, ale tie sú na mojich kolegov naozaj dané tým, že, že mnoho pacientov nepatrí k nám, ale sú mm -hmm. posielané s inými ťažkosťami, ako len alergickými, ale uh, nie je to správny postup, lebo časom sa prejavy alergie budú zvýrazňovať, budú sa zintenzívňovať, uh, budú sa objavať nové alergie, to znamená, že niekto, kto mal lieskovú alergiu, to znamená, má ťažkosti 2-3 týždne v januári, bude mať ťažkosti celú jar, lebo začne reagovať aj na iné alergény. Mm -hmm. To znamená,

kúpenie si voľne predajného antihistaminika, dneska sú už voľne predajné spreje do nosa kortikoidné, napríklad, ktoré si môže pacient kúpiť, je prechodný, prechodný, postup, ktorý možno urobiť, kým sa pacient dostane na vyšetrenie ku alergologovi. Určite na zváženie, a my na tom pracujeme, aby tie najľahšie formy, kým sa dostanú k nám na špecializované vyšetrenie, mohol liečiť a mohol predpisovať lieky aj všeobecný lekár. Tu už dneska existuje napríklad antihistaminika, môžu písať všeobecní lekári. Ale minimálne tie antihistaminika by si mal človek dávať. Určite áno aj keď tie postupy sa tiež menia, dneska v prípade klasické alergické nádchy sa odporúča najmä lokálna liečba do nosa, to znamená spreje, tie antistaminika sú dneska ako druhá línia, takže treba vedieť, že čo máme prístup, čo si vie ten pacient zabezpečiť, ale určite každý alergik by mal byť vyšetrený špecialistom a najmä preto, aby nielen mal diagnostikovanú alergiu, ale aby bol navrhnutý aj postup a to je práve alergenová imunoterapia. Aby sa znižilo riziko astma, astmy, ktorá naozaj u časti týchto pacientov sa objaví, ak sa nebude liečiť tá alergia. A to je naozaj že pomerne vážne ochorenie. Dá sa alergia napríklad vyvolať? Môže alergia pôsobiť ako liečebný prostriedok na nejakú inú diagnózu? Existuje Kedy si sa uvažovalo, že, že v podstate alergie je proti pol autoimunity, to znamená nadmerné reaktivity voči vlastným našim štruktúram tkanivám. Dneska sa ukazuje, že tento postup nie je správny, on to tak nefunguje, že, že v imunitnom systéme je niečo bielé alebo čierne. Takže dneska akože samotné vyvolanie alergie nepovažujeme za nejaký terapeutický postup, ani sa nepoužíva napriek tomu, že sa skúmal experimentálne v prípade niektorých ochorení. Čo je zaujímavé, niektoré alergické bunky, ako napríklad eozinofily, sa dneska skúmajú e, ich protinádorové účinky a, a, efekt v prípade práve nádorových ochorení. Ale samotná alergia ako indukto, indukovaná alergia, ktorá má viesť akoby k vylečeniu iného typu ochorení, sa nepoužíva ani, ani to tak nefunguje v imunitnom systéme. Je to oveľa zložitejšie. Pán doktor, keď sa u niekoho objaví alergická reakcia alebo teda alergia, mal by nejakým spôsobom zmeniť životný štýl? Môže si nejako pomôcť svojim bežným fungovaním? Že teraz som alergik, tak sa budem správať trochu inak. Okrem vyhýbania sa tomu alergénu, možno, že niečo v životo správe. Uh, na to najmä slúži najmä špecializované vyšetrenie. Bez toho by sa nemalo nejako trápiť nejakými dietnými obmedzeniami a podobnými vecami, ktoré môžu viesť napríklad k chýbaniu niektorých dôležitých živín. Čiže ten postup a, a ten režim životný by mal naozaj nastaviť špecialista. To, čo môže človek urobiť, samozrejme, je, je racionálne stravovanie sa, ak je alergicky na nejakú potrebnú, vyhybať sa jej dôležitou súčasťou komplexného manažmentu alergických ochorení, napríklad vitamín D, ktorý je vhodné podávať minimálne v tom jesenom zimnom období a z tých ostatných vecí spolupracovať so špecialistom a, a snažiť sa teda nejako nastaviť ten individuálny režim tak, aby vyhovoval pacientovi. My keď uh, začíname liečiť alergika, my mu predstavíme všetky možnosti, aké sú a snažíme sa v rozhovore s tým alergikom dospieť nejakému dohovoru alebo konsenzu, že ktorá forma liečby bude vyhovovať, ktorú formu bude užívať, ako často bude užívať, ako často má chodiť na kontroly k nám do ambulanci. Čiže ten individuálny režim alebo individuálny liečebný plán by mal byť s každým pacientom vypracovaný samostatne. Dneska sa snažíme aj v imunoalergológii už ustupovať do takého toho paušálneho liečenia, že, že príde alergii, urobím kožné testy, vyšlo toto pozitívne, dám mu antistaminikom sprejdono sa kontrola za rok. Snažíme sa tomuto vyhnúť, snažíme sa naozaj individualizovať ten prístup a zvoliť liečebný postup taký, aby tomu pacientovi naozaj viac vyhovoval. Sú takí, čo preferujú lokálnu liečbu do nosa, no a pak sú takí, čo majú radšej systémové formy, napríklad antistaminika, takže vieme to upraviť podľa očakávania pacienta. Čo sa týka toho, že keď títo pacienti v, ku vám teda prídu, je tá liečba už celoživotná? Alebo si ten človek teda môže povedať, že už som sa tej alergie zbavil, okrem tej imunoterapie. Môže to nejak vymiznúť samo? Samotná alergia, v závislosti o to, opäť od typu alergie, sú alergie, ktoré sú zaručené celoživotné. Uh -huh. Alergia na roztoče, alergia na, na plesne a niektoré agresívne alergény ale sú alergie, ktoré môžu časom zmierniť a napríklad niektoré formy potraviny alergie môžu naozaj odozniť, že sa návodí neskorá tolerancia. Ale u dospelého pacienta, ak je naozaj reálna alergia, reálna reaktivita na nejaký alergén, tak takáto alergia viac menej v nejakom sinusoidnom priebehu bude celoživotná. Čiže budú obdobie, kedy sa bude mať lepšie, budú obdobie, kedy sa bude mať horšie. V žiadnom prípade nesúhlasím ani na základe vedeckých dôkazov, že by nejaká dramatická zmena životného štýlu, otužovanie, detoxia a podobne dokázali vyliečiť alergické ochranu. stretávame sa s tým napríklad na našej internetovej stránke, kde my sa snažíme edukovať na našich profiloch, na sociálnych sieťach pacientov, že sú tam také reakcie, že ja som začal autužovať, začal som robiť detoxy, začal som toto a hento a kúpil som si nejaké alternatívy, že hovespo, po, doplnky a vyliečil som sa z alergie. Tam je veľmi otázne, či to naozaj bola reálna alergia v tom úvode. Možno, že by sme mohli ešte povedať jednu takú vec, ktorá ľudí často metie, keď vy hovoríte, že ku vám sa dostávajú ľudia, ktorí ku vám nepatria. Aký je rozdiel medzi intoleranciou a alergiou? Obidve a intolerancia a alergia sú, sú, označované ako hypersenzitívne reakcie, to znamená reakcie na nejaký podnet, kde ten organizmus opakovane reaguje na daný podnet nadmerne v s zdravým jedincom. Ak je takáto reakcia podmienená imunitne, to znamená, je tam priamo zavzatý imunitný systém, tak hovoríme o alergiách ale ak tá reakcia nie je podmienená imunitným systémom, môže byť napríklad chybaním nejakého enzýmu, môže byť nesprávnym zložením stravy alebo nadmerným obsahom niektorých zložiek strave, tak vtedy hovoríme o intolerancii a pacienti s intoleranciou patria primárne, ak je to potrebná intolerancia gastroenterologom a nie To je práve to, že my sme často takýmito typmi pacientov preťažení, pretože chodia aj k nám, ale títo pacienti, ak nemajú imunitne podmienené alergické reakcie, tak naozaj patria iným špecializáciám a nemusia chodiť na imunoalergológiu. Ja by som sa vás na záver ešte opýtala, keďže tento trend je naozaj rastúci, tých ľudí je stále viac, hovorili ste, že to bude možno časom až polovica populácie. Dá sa to nejako zastaviť? Môžeme ešte niečo urobiť, aby sa to nestalo? No... Uh... Na také tej globálnej, univerzálnej, univerzálnej úrovni je to určite boj s klimatickými zmenami, boj s zmenou teploty prostredia, boj s nečistením prostredia, vzdušia vody a podobne. Lebo to sú veľmi dôležité aspekty, ktoré naozaj prispievajú globálne k nárastu alergického chrénia. Mm. Takže to, že sa sú ekologickí aktivisti, oni nebojujú iba za prírodu, ale oni bojujú predovšetkým za nás. A jedným z dôsledkov znečistenia prostredia a globálneho teplovania je nárast alergického ochorení. Takže toto je na tej globálnej úrovni, na tej individuálnej úrovni, ako som povedal. Človek sa musí starať o svoj imunitný systém dostatočne, musí dať čas na oddych tomu imunitnému systému, snažiť sa ho modulovať modulovať, ovplyvňovať aj racionálnym zložením stravy v období, kedy máme prirodzený zdroj rôznych vitamínov, minerálov, naozaj siať po takýchto potravinách, ovoci, zeleninách a podobne. Samozrejme v tom rizikovom období doplniť si vitamín D, snažiť sa žiť nejaký racionálny životný štýl, nefajčiť a podobne. Ale v tomto prípade mám taký pocit, a bohužiaľ sa k tomu prikláňa väčšina alergologov, že momentálne náťahu sú tie globálne snahy o úpravu prostredia, pretože na tej individuálnej úrovni, pokiaľ sa bude toto diať, čo sa deje a vidíme to z roka na rok, že to je horšie, tak tie individuálne nejaké opatrenia a snahy nebudú mať taký účinok, ako keď budeme ďalej čeliť nárastu nových alergénov, prenikaniu alergénov do vyšších geografických pásem a podobne. Čiže individuálne môžeme robiť, ale momentálne je dôležitá tá globálna snaha zasiahnuť do toho prostredia, do kvality prostredia. Pán profesor, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu a za informácie. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie.